Vítajte na dnešnej hodine. Máme 13. marca rok 25, je štvrtok, takže cvičíme pomockou a dnes máme náš obľúbený Magic Circle, čiže Pilates kruh. Začneme o dve pozície, kde si ukotvíme chodidlo na 3 body. Keď pridvihnete palce na nohách, tak by ste to mali vnímať. Položím palce, zapojím pánva brucho, ramená, lopatky a kruh mám v spodnej časti tela, čiže pred stehnami. Nadýchnem sa a výdych, stlačam kruh. Nádych a výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. A keď stlačím kruh, tak vnímam ten vnútorný ťah, že je podstatne väčší, pretože mám sa do čoho oprieť. Nádych, stlačím, krásne pracujú aj úponové zóny, vytiahnutá chrbtica cez tretí stavec krčný, to už vieme. A sledujeme mechanizmus dýchania pri pohybe. Hop. Nádych, výdych, nádych, výdych. Hop. Zatlačím a pulzujem. Posledný, výborne, zatlačím. Nádych a výdych, idem dole. Nádych a výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nadýchnem sa a výdych, idem hore. Nádych a výdych, idem hore. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych a tuto podržím, ukotvím lopatky. Nádych, idem úklon a výdych, sa ťahám pekne späť. Nádych, otváram rebra a výdych, ako sťahujem rebra, tak tie svaly ma ťahajú naspäť. Nádych, zapojím, výdych, ja jemne stlačam kruh. Nádych, výdych, nádych, výdych, ešte jeden. Nádych, výdych. Stále vnímam chodidlo na 3 bodoch. Jemné kolená, ťah. Vyťahujem lopatky úplne ramená k ušiam, zatiahnem a vidíte, že ramená idú do šírky, lopatky dole, trošku zjemním lakeť. Zatlačím kruh, otáčam sa. Nádych. A kruh predhrudník. Nadýchnem sa a výdych poloos. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Posledný, výborne. Nadýchnem sa, výdych, idem kruhom dole. A opäť nádych po ramená. A výdych kruhom dole. A jemne zatlačam kruh a pekne zapájam svaly. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Nadýchnem sa a výdych paže nad hlavu, ukotvím lopatky. Nádych, úklon, výdych, vrátim. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Kruh predhrudník. Nadýchnem sa a celý mlyn pretočím. A pozor, aby ste nedvíhali ramena. Zatiahnem. Nádych. Ešte jeden. Výborne. Super. Nadýchnem sa a výdych, idem hrudník, kruhom ku hrudníku. Nádych. Čiže nádych venujem pážiam, ťahám a stláčam. Nádych, otváram hrudník, výdych, vťahujem, zipsujem. Nádych a lakte do strán, lakte mi nejdú do zeme, ale nejde lakeť ani za rameno. Opäť pocitovo sme opreté o stenu, takže ten lakeť ide len pocitovo o pomyselnú stenu.
nádych, výdych, nádych. Tuto podržím. Teraz budeme robiť to isté a budeme opačne dýchať. Nadýchnem sa a vo výdychu vytláčam. Máte predstavu, že ten kruh má aspoň 15 kg. Výdych, idem trošku do elipsy. Nádych a stláčam. Nádych, stláčam. Nádych, výdych. Ešte dvakrát. Výdych. Výborne. Tuto podržím, stláčim kruh do maxima. Pulzujem. Posledný, výborne. Zatlačím, kruh ide ku stehnám a povolím páže. Teraz krásne cítim, ako sa svaly prekrvujú. Prekrúžim si lopatkami dopredu, úplne maximálna amplitúda pohybu. Idem dozadu. Super. Idem kruhom nad hlavu, dotiahnem lopatky, ramena ťahám do šírky, jemný lakeť a pôjdeme nádych, otváram hrudník a vo výdychu predstavte si, že ťaháte to závažie z pánového dna až do hrudníka a páže idú hore. Nádych hrudník, výdych zapínam